Ja som pánovi poslancovi povedal, že ochrana pred terorizmom je legitímna. Ale v tom návrhu zákona totižto pán poslanec vôbec neuviedol, ktorá NGO-ka, mimovládny sektor sa podielala na terorizme, či reálne sa vyskytujú tieto problémy na Slovensku. Lebo aj Európsky súd pre ľudské práva v jednom rozhodnutí proti Rusku povedal, nemôže štát začať regulovať mimovládny sektor pod dojmou hypotézy, že hypoteticky sa nám tu rozmáha terorizmus, musia byť vždy nejaké konkrétne akty označené, že už sa to tu stalo a preto to ideme regulovať. A ja som aj pánovi poslancovi povedal, aj som to napísal poslancom, veď my už dnes máme nástroj, aby sa Slovensko bránilo proti praniu špinavých peňazí, proti zberu peňazí za účelom teroristických činov. Máme Slovenskú informačnú službu, máme OČTK, ktoré vedia vyvodiť aj zodpovednosť trestnú voči právnickej osobe, voči entite. A okrem toho ja som sa aj pýtal a pýtam sa dnes, keď človek, fyzická osoba dnes dostane dar, štát sa nezaujíma o to, od koho dostal ten dar. Ja sa pýtam, prečo je nejaké združenie spolok občanov, ktorí podporujú šľachetnú vec, ktorí sa starajú o zomierajúcich pacientov, prečo by oni mali byť daní na pranier akýsi?